keby viem, že môžeme aj takéto. Nikdy som ti to nepovedal, ale najradšej mám na tebe, keď máš krásne fúsky. Nikdy som ti to nepovedala, ale najradšej mám na tebe, keď máš urobené krásne linky na očiach. Nikdy som ti to nepovedal, ale mám na tebe najradšej, keď máš vytetované moje meno priamo tuto, na hrudi. Nikdy som ti to nepovedala, ale mám najradšej, keď máš na sebe make-up, ktorý ti vôbec nemečuje k pleti. Tak toto je. Nikdy som ti to nepovedal, ale najradšej mám na tebe strapatý, krásny účes s drdolom dohora. Ešte aj s tým tričkom, to je výborné. Nikdy som ti to nepovedala, ale mám najradšej na tebe, keď máš výrazný tmavý červený rúž. Nikdy som ti to nepovedal, ale najradšej mám na tebe tú tvoju čiernu škvrnku, čo máš na zuboch. Nikdy som ti to nepovedala, ale najradšej mám na tebe, keď máš také dobré, tmavé obočie, spojené. Nikdy som ti to nepovedal, ale najradšej mám na tebe, keď máš na tvári horčice. A vieš, čo mám ja na tebe najradšej? Vieš, čo mám ja na tebe najradšej? Čo? Keď ti môžeme robiť také masáže tváre s horčicou. Tiež? Nie na oči! Dovidenia.